oženíš sa s princeznou Beatrix. Aj keby som vám mal zviazať ruky a prinútiť ťa násilím. Vyzleď sa. Vymeníme sa. Ak sa rozhodne princ stať kováčom a kováč princom, čo len na jeden deň, bude to ich najlepšie životné rozhodnutie. Vládne múdro. Premiéra novej slovenskej rozprávky z dielne RTVS Láska na vlásku. Na štedrý večer o 19:00 na Jednotke.